Ďakujem pekne. Prajem vám dobrý deň, vážená pani predsednička, vážení organizátori, vážení účastníci konferencie, milí kolegovia. Dovolte mi prispieť k téme tejto konferencie pár informáciami za ústredie práce, sociálnych vecí a rodiny. Ak ste v úvode spomínali nejaký historický obrázok o tom, že o ročníkoch, predchádzajúcich ročníkoch konferencie, tak som si spomenula, že na tom druhom ročníku v roku 2019 som tu stála a vtedy som mala príspevok o tom, aké nové možnosti ponúka vtedy asi najzásadnejšia zmena v oblasti sociálno-právnej ochrany detí a sociálnej kurately, ktorú teda priniesli legislatívne zmeny a otvorili teda nové možnosti pomoci rodinám s deťmi, hlavne teda v tom zmysle, že dovtedajšie centrá pre deti a rodiny vlastne sa stali miestami aj ambulantnej a terénnej formy vykonávaných opatrení sociálno-právnej ochrany a pamätám si na malú dušičku, s ktorou som tu stála teda pred týmto auditoriom v tejto vážnej téme, lebo si uvedomujem to, že teda náročnosť prípadov, náročnosť situácií, s ktorými máte každý svoju skúsenosť a teda tú odvahu pomenovať nejako veľkolepo všeobecne možnosti a nástroje sociálno-právnej ochrany nie je také jednoduché. Tak sa pokúsim pár slovami vrátiť teda k tomu, ako je to dnes a aké možnosti ochrany detí, ktoré teda v tom najkrehkejšom veku zažívajú príkoria zlého zaobchádzania, násilia, zneužívania, zanedbávania, aké možnosti máme k dispozícii ako orgány sociálno-právnej ochrany detí a sociálnej kurately. Tie zákonné povinnosti orgánu sociálno-právnej ochrany detí a sociálnej kurately sú viac menej ustálené a nemenné, teda za posledných pár rokov. Ja s obľubou sa držím teda konceptu vedenia prípadovej sociálnej práce pri všetkých prípadoch, ktoré teda sú v pozornosti našich kolegov na oddeleniach sociálno-právnej ochrany a nie je to inak vlastne aj pri týchto témach, kde je riziko alebo už teda potvrdené ohrozenie dieťaťa násilím alebo teda zlým zaobchádzaním v rodine. Tie kľúčové kompetencie vlastne pozostávajú z tých základných línií, ktoré stoja na začiatku pri vedení prípadov a to je dobré, kvalitné, dôsledné a odborné zhodnotenie situácie dieťaťa a rodiny, akokoľvek teda ten prípad v rukách orgánu sociálno-právnej ochrany začína. A teda nielen aktuálnej situácie dieťaťa, ale aj vyhodnotenie možností rodičov, príbuzných, riešiť situáciu dieťaťa a teda tu je dôležitá úloha orgánu sociálno-právnej ochrany dobre zhodnotiť tento aktuálny stav, pomenovať rizika, zvážiť kompenzačné možnosti rodiny, ak je to samozrejme bezpečné a možné, a určiť mieru ohrozenia a nastaviť na základe určenia miery ohrozenia dieťaťa plán sociálnej práce s dieťaťom, s jeho rodičmi, s príbuznými, so širším prostredím a vlastne nastaviť tú pomoc dieťaťu v závislosti od tejto situácie. Dôležitou úlohou orgánu sociálno-právnej ochrany je aj vážna pozícia, teda, ktorú plnia oddelenia sociálno-právnej ochrany a to je pozícia koordinátora, ktorý vlastne koordinuje a manažuje pomoc deťom, ktoré sú týrané, sexuálne zneužívané a zanedbávané, alebo teda u ktorých existuje dôvodné podozrenie, ak do tejto pomoci sú zainteresované viaceré subjekty. Toto je len grafické zobrazenie teda toho, čo som doteraz povedala, teda týchto základných línií. Na chvíľočku sa dotknem teda tej roviny zhodnotenia situácie dieťaťa a posúdenia možností rodičov riešiť situáciu na účely určenia miery ohrozenia dieťaťa. Je to veľmi dôležitý krok pri vedení prípadovej sociálnej práce a pri garantovaní ochrany dieťaťa. Nech už teda sa v rodine deje čokoľvek a vytrvalo dávame do pozornosti aj našim kolegom rôzne možnosti
odborných programov a príručiek a takej odbornej pomoci, ktoré je k dispozícii vlastne na použitie teda v tomto štádiu na zhodnotenie situácie dieťaťa. Mnoho teda tých programov, ktoré tu spomínam, už úplne aj teda historická príručka o syndrome CAN, ktorú sme s mnohými z vás pred mnohými rokmi vypracovali v jednom z prvých národných projektov, program vedenia prípadovej sociálnej práce, program sociálnej diagnostiky, program zhodnotenia situácie dieťaťa a rodiny. To všetko sú cenné materiály, ktoré sú k dispozícii našim kolegom, aby teda siahli po takom nástroji, ktorý môže byť pre nich užitočný pri dobrom zhodnotení situácie dieťaťa a jeho rodiny. Takým novým prvkom teda v tejto téme zhodnotenia je možnosť využiť štandardizované testy, ktoré teda na rizikovosť situácií v rodine boli vyvinuté v úzkej spolupráci s Trnavskou univerzitou, a to sú Vega testy a Rapid testy. Vega testy sú štandardizovaným testom sociálnej rizikovosti rodiny s takou štruktúrou indikátorov, ktorý môže okrem určenia miery ohrozenia dieťaťa a odôvodnenia miery ohrozenia dieťaťa teda nasmerovať budúcu intervenciu do indikovaných kritických oblastí. A zároveň teda ponúka zamestnancom orgánov sociálno-právnej ochrany aj takú oporu a istotu vlastne pri určovaní miery ohrozenia. Na tvorbe a overovaní Vega testov sme sa spolu s úradmi práce sociálnych vecí a rodiny intenzívne podielali teda v spolupráci s Trnavskou univerzitou. A Vega testy vlastne boli odovzdané do užívania všetkým úradom v roku 2021 a teda sú k dispozícii na užívanie. Trnavská univerzita v intenciách teda tejto spolupráce vyvinula aj tzv. Rapid testy, ktoré sú špeciálne zamerané na diagnostiku syndromu CAN. Ide tiež o techniku, pomocou ktorej môžu zamestnanci orgánov sociálno-právnej ochrany zachytiť signály násilia páchaného na deťoch. Aj tento štandardizovaný nástroj zabezpečí také priame a explicitne vyjadrené hodnoty, ktoré môžu podporiť a objektivizovať odborné stanovisko a prispieť k kvalitneniu zhodnotenia situácie dieťaťa a rodiny. Tieto rapid testy spolu vlastne s vtedy vytvoreným programom na zhodnotenie situácie dieťaťa a jeho rodiny boli vlastne k dispozícii a sú k dispozícii úradom od roku 2022. V roku 2022 sme urobili aj také masívnejšie vzdelávanie formou webinárov, ktoré bolo dostupné pre všetkých zamestnancov oddelení sociálno-právnej ochrany v používaní teda tých obidvoch testov. Čo sa týka samotnej odbornej pomoci dieťaťu, ten diapazón a tá variabilita tých možností, ako ustať tú vážnu pozíciu orgánu sociálno-právnej ochrany, ktorého zákonnou povinnosťou je garantovať ochranu dieťaťa, aj teda v týchto vážnych situáciách sa odvíja od zhodnotenia situácie dieťaťa a jeho rodiny. Je závislý od miery ohrozenia, zohľadňuje okolnosti v rodine, na ktoré teda je možné reflektovať pri tom nastavení odbornej pomoci. Už aj do zhodnotenia situácie a overenia miery ohrozenia dieťaťa môžu orgány sociálno-právnej ochrany zapojiť iný subjekt. To je taká novinka, pred ktorou sme teda pred tými 5 rokmi naozaj stáli na začiatku. Ak je možné odbornú pomoc dieťaťu zabezpečiť v spolupráci s rodičmi, prípadne s osobou, ktorá sa stará o dieťa, tak výkon opatrení sa deje v prirodzenom rodinnom prostredí a je orientovaný na pomoc a sprevádzanie rodine, zabezpečiť a vyhľadať odbornú pomoc dieťaťu. Ak je potrebné zabezpečiť odbornú pomoc formou pobytu v zariadení, disponujeme na Slovensku 4 špecializovanými zariadeniami, ktoré teda sa venujú špeciálne teda tejto téme týraných detí, zjednodušene povedané. Máme zabezpečené kapacity v akreditovaných subjektoch v 2 neštátnych centrách pre deti a rodiny, a to je aj organizátor tejto konferencie Náruč v Žiline a Slniečko v Nitre. A časom vlastne sa zo štátnych centier pre deti a rodiny vyprofilovali 2 zariadenia, ktoré vykonávajú špecializovaný program v tejto téme, a je to Centrum pre deti a rodiny v Sečovciach a Centrum pre deti a rodiny v Poprade. Odbornú pomoc dieťaťu pobytovou formou je možné zabezpečiť aj na základe dohody
s rodičom, to znamená, že nemusí prísť vlastne k tej intervencii a k tomu zásahu súdu, ak teda je to možné, ak je teda tá rodina bezpečným a spolupracujúcim prostredím, ak teda dá sa stavať na týchto kompenzačných mechanizmoch rodiny. Ak to nie je možné a je nevyhnutný zásah súdu, tak vlastne táto odborná pomoc pobytovou formou zariadení sa deje na základe rozhodnutia súdu. Či sú to neodkladné opatrenia, ktorými je nutné často naliehavo zareagovať na vzniknutú situáciu, alebo či sú to samotné rozhodnutia, napríklad o výchovnom opatrení a odbornej pomoci v centre. Možno teda tých zariadení nie je veľa na Slovensku, ale zdá sa, že teda tie kapacity na tie pobytové možnosti odbornej pomoci postačujú. Aj budem o tom hovoriť neskôr, čo sa týka čísel. Podstatou tejto špecializácie týchto zariadení je poskytnutie odbornej pomoci dieťaťu v krízovej situácii alebo aj overenie, teda či je dieťa ohrozené týraním, sexuálnym zneužívaním. Tá diagnostika je veľmi zásadná a dôležitá pri tom, čo sa vlastne bude v záujme ochrany dieťaťa, teda neskôr diať a kam sa nasmeruje plán pomoci dieťaťu do budúcna. A celý systém vlastne sociálno-právnej ochrany je koncipovaný tak, aby bolo možné v súčinnosti s ostatnými subjektmi poskytnúť deťom včas takú pomoc, akú deti potrebujú a aby teda tá pomoc bola komplexná. Právne podmienky umožňujú tú variabilitu tých možností, či už ide o ambulantný a terénny výkon pomoci, sprevádzanie, alebo teda aj teda pobytové opatrenia v špecializovaných zariadeniach. Takou dôležitou novinkou v uplynulých rokoch je teda aj legislatívna zmena, ktorá sa týka toho nastavenia, plánovania sociálnej práce s dieťaťom a teda s jeho rodinou. Z začiatku sme vlastne bojovali trošku, ťažšie sa rozbiehal teda ten štart zapojenia rôznych možností do ambulantného a terénneho výkonu. Predsa len to bola jedna z najzásadnejších noviniek a rozbiehala sa tak opatrnejšie. Navyše teda sme teda v tej implementačnej fáze sa dostali vlastne aj do štádia pandemického v súvislosti s ochorením COVID, tak ten štart bol taký náročnejší a ťažší. A teda nastavenie centier na túto možnosť ambulantného a terénneho výkonu, schopnosť a teda nejaké nastavenie orgánov sociálno-právnej ochrany začať rozmýšľať tak, že nie celý výkon opatrení musí zostať v rukách len úradu, len orgánu sociálno-právnej ochrany, sa nepochybne rozbiehal ťažšie a teda stalo veľké úsilie jednak kolegov na úradoch, aj kolegov v centrách pre deti a rodiny. V uplynulých mesiacoch pribudla vlastne taká zákonná povinnosť vo vyhláške, ktorá teda upravuje niektoré detaily zákona o sociálno-právnej ochrany, ktorá spočíva v tom, že ak je výsledkom zhodnotenia situácie dieťaťa a rodiny určenie miery ohrozenia a ak je potrebné na základe teda toho nastaviť plán sociálnej práce s dieťaťom a s jeho rodinou, tak je potrebné v každom prípade vyhľadať možnosť odbornej pomoci a iného subjektu. Nenechávať teda riešenie tej situácie a nastavenie tej pomoci len na pleciach orgánu sociálno-právnej ochrany, tak toto je tam teda červeným v tom paragrafe 30 vo vyhláške doplnené. Ak to nie je z nejakého dôvodu možné, tak je potrebné teda to v každom jednom prípade odôvodniť. Takže po možno pár rokoch implementácie týchto noviniek tam pribudla aj táto povinnosť, že vždy teda sa usilovať nájsť tú možnosť odbornej pomoci aj mimo podmienok orgánu sociálno-právnej ochrany. Čo sa týka čísel, tak vlastne toto je také jediné štatistické okienko, ktoré máme roky v tých ročných výkazoch, a to je počet detí, počet detí týraných, sexuálne zneužívaných a šikanovaných, ktorým vlastne bola poskytnutá odborná pomoc prostredníctvom orgánov sociálno-právnej ochrany. A teda tento počet detí, vidíte teda v tom prvom stĺpci, sa teda vyvíja tak, že teda v tom poslednom sledovanom štatistickom roku počet detí bol 1067, ktoré
pri ktorých vlastne vykonávali naši kolegovia na úradoch opatrenia z toho dôvodu, že tam bolo teda potvrdené alebo teda riziko z týrania, sexuálneho zneužívania alebo zanedbávania detí. Centra pre deti a rodiny vlastne majú možnosť v rámci svojej špecializácie vykonávať špecializovaný program. To sú tie dve štátne centra, Cečovce a Poprad. Špecializovaný program je zameraný na predchádzanie vzniku, prehlbovania a opakovania krízových situácií dieťaťa, ktoré je obeťou trestného činu obchodovania s ľuďmi a dieťaťa týraného alebo zneužívaného sexuálne, alebo teda na vykonávanie opatrení na overenie miery ohrozenia dieťaťa v takých teda situáciách, kedy nie je možné teda vlastnými silami a možnosťami ambulantného a terénneho výkonu zodpovedne a komplexne určiť mieru ohrozenia dieťaťa, tak je tu aj táto možnosť a tento účel špecializovaného programu v centrách. V centrách, ktoré vykonávajú špecializovaný program, sa vlastne vykonáva sociálna práca, psychologická pomoc a starostlivosť, špeciálno-pedagogická starostlivosť, diagnostika a ďalšie odborné činnosti, ktoré zodpovedajú odborným metódam, ktoré uvádza centrum vo svojom programe. Toto mám tu ešte nie, pardon. Centrum pre deti a rodiny v Sečovciach vlastne otvorilo, alebo teda sa začalo zameriavať na túto špecializáciu od 1.12.2020, kde teda otvorilo skupinu pre výkon opatrení pobytovou formou a Centrum pre deti a rodiny v Poprade otvorilo, teda sa začalo takto špecializovať teraz v tomto roku od 1. januára. Aktuálne v CDR Sečovce bolo k 39. boli umiestnené 4 deti, v Poprade to bolo 6 maloletých detí. Obidve CDR-ka majú kapacitu po 10 detí na týchto skupinách, ktoré vykonávajú tento špecializovaný program. Samozrejme, využívame možnosti takých odborných stálíc vlastne v tom svete odbornej pomoci týraným deťom, a to sú dva neštátne subjekty, Centrum Slniečko so sídlom v Nitre, kde máme zabezpečených a zazmluvnených 20 miest. V CDR Slniečko vlastne bolo umiestnených podľa posledných štatistík 10 maloletých detí, ktorým je poskytovaná teda odborná pomoc pobytovou formou. A náruč pomoc deťom v kríze máme zazmluvnenú vlastne takisto 20 miest a k 39. bolo v zariadení umiestnených 7 detí. Neviem, či je dobre vidno teda tie čísla, tam sú podrobné čísla za tie jednotlivé zariadenia a počty detí, vlastne, ktorým bola poskytovaná pomoc v roku 2023 vo všetkých 4 zariadeniach. Usilujeme sa, a teda zvlášť teda v tom minulom období sme využili možnosti aj podporiť odborníkov a zamestnancov, teda najmä v centrách pre deti a rodiny v oblasti teda vzdelávania, spolupráci s Koordinačno-metodickým centrom pre rodovo podmienené a domáce násilie. Bolo realizované online vzdelávanie, také 6-modulové vzdelávanie, ktorými vlastne prešlo mnoho odborníkov a profesionálov z centier pre deti a rodiny. Takisto v spolupráci so Slovenským inštitútom pre psychotraumatológiu bolo online vzdelávanie pedagogických zamestnancov, odborných zamestnancov k problematike práce s traumatizovaným dieťaťom. Tiež sa ho zúčastnilo pomerne veľké množstvo pedagogických zamestnancov zo všetkých centier pre deti a rodiny. Využívame možnosti rastu nejakých zručností a vzdelávacích možností aj v spolupráci s občianskym združením Náruč a s občianskym združením IPčko, kde sa realizovali viaceré vzdelávacie aktivity. Takisto majú centra pre deti a rodiny k dispozícii príručku s názvom Kybergrooming a sexuálne zneužívanie dospievajúcich v online priestore, ktorá je teda im k dispozícii. Také špeciálne vzdelávanie sa realizuje špeciálne pre Centrum pre deti a rodiny v Medzilaborciach, ktoré sa venuje téme maloletých bez sprievodu.
Takú osobitnú pozornosť sme venovali teda tým téme obetí obchodovania s deťmi a s ľuďmi v čase vojnového konfliktu. Už som tu pre krátkosť času nedávala nejaké výdatné informácie o tom, koľko teda detí po vypuknutí vojnového konfliktu zostalo na Slovensku v našich zariadeniach, ale osobitnú pozornosť sme úplne tak zo začiatku tejto krízy venovali aj teda týmto rizikám, ktoré sa niesli teda touto situáciou, kedy utekalo mnoho detí a mnoho rodín vlastne z toho vojnového nebezpečia a v našich podmienkach, v našich cedérkach zostali deti, ktorým bolo potrebné poskytnúť pomoc a o ktoré bolo potrebné sa postarať, a venovali sme zvýšenú pozornosť aj vzdelávaniu, aj úradov, aj kolegov teda v centrách so zameraním na teda identifikovanie a teda rizika, ktoré by mohli znamenať možné obchodovanie s deťmi a s ľuďmi. Tak toto je pár slov za mňa teda k tejto téme. Ak by som mohla ešte, neviem, aký mám čas. Nemám. Vidím, že nemám. Tak len poviem dve vety, že v rámci Ústredie práce realizuje jeden veľký národný projekt, ktorý sa volá Rozvoj výkonu opatrení sociálno-právnej ochrany. A v rámci národného projektu je vlastne už druhé obdobie z prostriedkov Európskej únie financovaný kompletne ambulantný výkon opatrení v centrách pre deti a rodiny, ale chcem zmieniť jednu drobnosť, jednu vec, ktorá sa týka úradov a orgánov sociálno-právnej ochrany, že v rámci tohto projektu máme možnosť realizovať aktivitu, kde boli na oddeleniach sociálno-právnej ochrany vytvorené pracovné miesta, a prvýkrát, odkedy využívame možnosti podpory európskych fondov, to boli pracovné miesta aj pre štátno-zamestnanecké pozície, a tým účelom je, že vytvorenie a pridanie miest na štátno-zamestnanecké miesta na jednotlivé úrady. Na 28 úradoch pilotne overujeme profesijný a personálny štandard, ktorý sa dotýka teda takých mnoho rokov diskutovaných tém, ako sú podmienky výkonu na úradoch práce, sociálnych vecí a rodiny, a boli tam vlastne vytvorené v 28 úradoch bolo vytvorených toľko pracovných miest, aby tá preťaženosť a zaťaženosť jednotlivých zamestnancov sa redukovala a nastavili sa také číselné stropy pre jednotlivé agendy, aby jeden človek, ktorý teda má na starosti prípadovú sociálnu prácu, nemal viac ako 50 prípadov ohrozených rodín, aby kurátor, ktorý vedie teda prípadovú sociálnu prácu ako kurátor pre deti, mal viac ako 55 detí, a takisto kurátori pre plnoleté fyzické osoby majú teda určený ten strop maximálne 70 klientov. Tak je to taká prvá snaha trošku urobiť takú personálnu injekciu a takú personálnu pomoc vlastne do toho prostredia po tých rokoch, čo sme skúšali iné možnosti. Tak ďakujem pekne, aspoň teda pár slovami, dalo by sa o tom viac, ale nechcem zdržiavať. Ďakujem pekne.